Jablotron 100 je unikátne riešenie ochrany majetku a osôb. Umožňuje variabilné využitie zbernicových a bezdrôtových prvkov pre šetrnú inštaláciu interiéru. Jablotron 100 má veľmi ľahké ovládanie. Ovládacie segmenty majú jednoduchú logiku semafora, ktorá je prehľadná pre každého. Všetko sa ovláda stlačením segmentu a následnou autorizáciou. Zloženie segmentov sa pružne prispôsobí potrebám objektu. Systém ponúka široký výber detektorov v nadčasovom dizajne. Pre ochranu okien a dverí sú k dispozícii detektory otvorenia, rozbitia skla, otrasov a náklonu. Požiarnu bezpečnosť riešia kombinované detektory dymu a teploty spoločne s detektormi úniku výbušných plynov. Ochranu sklených výplní okien a dverí zabezpečujú detektory rozbitia skla. Pre priestorovú ochranu sú k dispozícii pohybové detektory v mnohých vyhotoveniach. Okrem iného aj PIR kombinované s detektorom rozbitia skla, PIR detektory so zabudovanou kamerou a bleskom, duálne PIR s mikrovlnným detektorom a mnohé ďalšie. Dom chránia pred poškodením detektory prostredia, ako sú záplavové detektory, termostaty strážiace kritické teploty a ďalšie. Ústredňa systému Jablotron 100 má zabudovaný komunikátor a pracuje so 120 prvkami. Systém môže ovládať 300 užívateľov a rozdeliť ho na 15 sekcií. Má 32 programovateľných výstupov pre multifunkčné využitie. Systém je certifikovaný podľa európskej normy EN 50-131 do stupňa zabezpečenia 2. Pre ochranu vonkajších priestorov sú pripravené infrazávory a vonkajšie detektory pohybu, ktoré varujú pred nezvanými návštevníkmi s predstihom. Silové moduly programovateľných výstupov sa využívajú napríklad pre ovládanie garážových brán, zavlažovanie, osvetlenie a mnoho ďalších súčastí domu. K alarmu neodmysliteľne patria aj moderné sirény. Komunikátory systému zabezpečujú komunikáciu s užívateľmi a dispečingy pultov centralizovanej ochrany. Odosielajú aj fotky z kamerových PIR detektorov na bezpečné úložisko. Jablotron 100 je dostupný odkiaľkoľvek, vďaka plnohodnotnému vzdialenému prístupu. Monitoring, programovanie a ovládanie umožňuje webová samoobsluha Môj Jablotron a nastavovací software F-Link. Ani tak kvalitný alarm sa však neobíde bez profesionálnej inštalácie, nepretržitého dohľadu a zásahu pri poplachu. To je celková ochrana Jablotron.